Začali by sme teda s cvikmi, ktoré sú zamerané na krčnú chrbticu. Ide o napriamenie krčnej chrbtice. Hlava môže byť uložená na overbale a pacient sa snaží jemne temeno zatlačiť na overbal a bradu akoby priťahovať smerom ku krku a uvoľníme. Zase dôležité je na cviky sa sústrediť a vždy cvičiť s uvedomením. Výborne. A ešte zatlačíme a povolíme. Ďalej samozrejme nesmierne dôležité je udržiavať rotačnú schopnosť chrbtice. To znamená, robíme rotáciu smerom doľava a vrátime späť do východiskovej polohy. Môžeme to pekne skombinovať s dýchaním. Vo východiskovej polohe pacient cez nos nadýchne a s rotáciou cez ľahko pootvorené ústa vydýchne. A znova do stredu vraciam s nádychom a s rotáciou vydýchnem. A znova do stredu nádych a s rotáciou výdych. Dobre, vrátime sa do východiskovej polohy. Výborne. A uchytí ju, uchopí na šírku svojich ramien a vykonáva pohyb smerom vzad a vráti do východiskovej polohy. Uvoľniť troška, uvoľniť. A zase ideme nádych nosom, otvorím hrudník, výborne, a výdych cez ľahko pootvorené ústa, uvoľním. A znova nádych. Vykonávam vždy pohyb v celom rozsahu pohybu až do tej konečnej fáze. A výdych. Takisto môže využívať aj ďalší pohyb, ktorý je vhodný pre plecový kĺb, a to je krúženie párkrát jedným smerom a nezabúdať na pravidelné dýchanie. Výborne. A párkrát na opačnú stranu. Výborne. Výborne. A vydýchneme. Výborne. Predpažíme pred telom, ramena zatlačím smerom dole. A môžeme takisto využiť aj cvičenie s rotačnou komponentou pre chrbticu v strede nádych. A hlavu vytočím a plecia na druhu výdych. Vystreté horné končatiny, vystreté v lakti. To je ono, vytiahnem sa do diaľky. A do stredu vraciam s nádychom do východiskovej polohy a výdych. Dôležité je, aby panva zostávala priamo na podložke. A znova do stredu nádych a s pohybom výdych. Áno, pohyb očí a hlavy sleduje vždy pohyb rúk. Výborne. A ešte nádych a výdych. Výborne. A ešte raz. A na opačnú stranu. Výborne. Dobre, uvoľníme, pripažíme. Môžeme dolné končatiny pokrčiť v kolenách, oprieme o chodidlá. Výborne. Takisto iný vhodný cvik, pacient upaží, aby bol zhruba 90-stupňový uhol medzi pážou a trupom, dlane smerujú hore k stropu a takisto môže v strede nádych, pokiaľ by aj nemal paličku, a ideme na druhú stranu, vytiahnem sa do diaľky, snažím sa priložiť jednu dlaň k druhej, výborne. Znova nádych, otvorím hrudník, výborne, a plynule pomaly vydychujem a otáčam na druhú stranu. Výborne, môžem aj hlavu trošička nadzdvihnúť. To je ono, pozriem, výborne. A znova nádych a
výdych, nadzvihnem troška, výborne. A ešte raz. A to je ono. Uvoľníme. Zostávame v tejto východiskovej polohe. Pacient teda leží na chrbte, horné končatiny upažené, dlane smerujú k stropu, kolená, členky spolu. Zase pohybová liečba môže byť často kombináciou vhodných alebo optimálnych fyzioterapeutických alebo teda rehabilitačných metodík. Sú aj také, ktoré pacient samozrejme môže realizovať v domácom prostredí, ako sú napríklad aj tieto spinálne cviky, kde sa jedná o torzný protipohyb. Dôležité je, aby pacient robil tento cvik úplne pomaličky, aby sa na ňo plne sústredil a aby teda aj správne dýchal. Dobre, takže bude to cvik, keď pôjde hlava na jednu stranu a kolena a dolné končatiny budú vykonávať protipohyb. V východiskovej polohe v strede je nádych a s pohybom výdych. Výborne. Do stredu vraciam s nádychom, krásne. A dôležité je, aby pohyb hlavy a pohyb dolných končatín bol synchrónny, to znamená, aby pohyb hlavy nepredbiehal pohyb dolných končatín. Výborne. To je ono. A ešte. A krásne. Výborne. To je ono. A vrátime sa späť do stredu. Oddychneme. Sú určité viaceré varianty. Ďalšou variantou je napríklad, že pacient môže pritiahnuť kolenné kĺby smerom k trupu, obe dolné končatiny a tým pádom zamierime aj ten pohyb do vyšších oblastí chrbtice. Zase ten samotný pohyb a to prevádzanie cviku je to isté. Dobre, len sa na to treba maximálne sústrediť, bradičku troška tak a ideme v strede nádych a výdych. Pozor na ten pohyb hlavy, nesmie predbiehať. Dobre? A v strede nádych, sústredím sa maximálne a obe lopatky ostávajú prilepené výborne na podložke. V strede nádych a s pohybom výdych. A ešte raz v strede nádych a s pohybom výdych. Výborne a oddychneme. Dobre, pripažíme horné končatiny. Trošička ešte panvu. Tak, výborne. Teraz by som toto vybrala na chvíľku. Dôležité je pritiahnuť troška zase zubky spolu pritiahnuť a sústredíme sa. Zatiahnem trošička brušné svalstvo a zdvíhame panvu hore. Brušné svalstvo a zdvíham, odlepím panvu, kríže, driekovú časť, zatiahnuté brúško, trup tvorí jednu líniu so stehnom a pomaličky vraciam späť. Pomaličky vraciam, pozor na ramená, pozor na ten predsun ramien. Zase zatiahnem brušné svalstvo a s výdychom to je ono, podržím a pomaličky ukladám stavec po stavci smerom späť a uvoľním. Dôležité je vždy zatiahnuť brucho, stabilizovať tú krížovú oblasť výborne a vyťahneme smerom hore, zatiahnem a pomaličky zase vraciam zhora smerom dole a uvoľníme. Výborne. Ďalší cvik je takisto zameraný na celkovú pohyblivosť chrbtice. Pritiahneme rukami obe kolienka brúšku, pritiahneme hlavu, smerujeme smerom na kolená, podržím v tej krajnej východiskovej polohe výborne a vytiahnem. Spažím, vytiahnem sa a vytiahnem sa aj tu za pätami. Natiahnem, zatiahnem brúško, napnem celé telo a pomaličky uvoľním, oddychnem. Výborne. Zase pritiahnem najprv kolienka, zrolujem akoby do klbka,
výborne. A vytiahnem za rukami, vytiahnem sa za pätami, zatiahnem brúško, napnem celé telo. Výborne. A uvoľním. Ďalší cvik je zameraný na udržanie alebo zlepšenie pohyblivosti v driekovej časti chrbtice. Chytíme si oboma rukami obe kolená. Tak, pritiahneme. Hlava je v strednom postavení. Tak. Dobre. S nádychom zatlačíme kolená smerom von od tela do rúk, nádych, a s výdychom pritiahneme maximálne k trupu a k bruchu. Hlava zostáva v strednom postavení. A znova nádych a výdych. Snažím sa zostať v tejto východiskovej polohe. Výborne. Len jemne zatlačím. Nadýchnem jemne a výdych. Takže pritiahneme pod kolenom pravú dolnú končatinu čo najviac k telu. Ľavá dolná končatina zostáva maximálne vystretá. Výborne. Podržím v krajnej polohe. Výborne. A vymeníme. Pritiahnem ľavú dolnú končatinu, pravú maximálne vystriem, ľavú pritiahnem k telu, ramená zostávajú voľne. Výborne. A znova vystriedam, pritiahnem pravú, ľavá končatina je vystretá v kolene, ramená pacient leží úplne uvoľnene, podržím, výborne, a vrátim. Vymením, druhá strana, vystriem, výborne, ležím úplne uvoľnene. To je ono. Výborne. Dolná končatina zostáva vystretá a môžeme krúžiť smerom von. Dôležité je nevytáčať špičkou smerom von, dôležité je, aby končatina zostávala v strednom postavení. Párkrát precvičím jedným smerom. Dôležité je prípadne fixovať, pacient si môže aj sám zafixovať panvu. Panva zostáva celý čas na podložke a druhým smerom. Výborne. Vystretá, pritiahnem troška špičku a len tento rozsah pohybu. Druhá dolná končatina zostáva takisto vystretá. Výborne. Uvoľním, vymením. Pripravím druhú dolnú končatinu. Výborne. Ideme smerom von od tela. Panva zostáva na podložke. A idem celý rozsah pohybu prinožím. Výborne. Celý rozsah. To je ono. A opačným smerom. Zase smerom. Výborne. Tak. A prinožím. Dobre. Dolné končatiny zostávajú vystreté. Zase dôležité je, aby celá panva zostávala na podložke a striedavo budem vystretú dolnú končatinu unožovať od stredu. Výborne. A vrátim späť. Zase dôležité je dolnú končatinu udržovať v strednom postavení, aby sa nevytáčala špičkou von. Takže unožím, koľko mi dovolí, plný rozsah pohybu a vrátim späť. A zase nezabúdam pravidelne dýchať. Pozor, panva musí zostávať priamo na podložke. Výborne, ešte raz. Raz ľavá dolná, vrátim späť a pravá dolná končatina. Výborne. A vrátim späť. Dobre. Pokrčíme sunutím pravú dolnú končatinu. Chodidlo spočíva na úrovni druhého kolena. Zase pacient si fixuje panvu a vytočím stehnom a kolenom smerom von. Podržím v krajnej polohe. Vrátim späť a znova vystriem. To isté vystriedam s druhou. Pokrčím, chodidlo ostáva na úrovni druhého kolena. Vytočím smerom von. Vrátim do strednej polohy a znova vystriem. A ešte dvakrát pokrčím, vytočím, výborne, podržím chvíľočku v krajnej polohe,
vrátim a vystriem. Dôležité je, aby pacient prevádzal každý cvik pomaly, s uvedomením, nie švihovo, ale radšej s jemným dotiahnutím, zotrval v krajnej polohe a potom zase pomaličky vrátil. Výborne. Dobre, oprieme o hlavu. Výborne. Teraz spažíme a rozpažíme obe horné končatiny. Spočívajú na podložke. Plecia dáme od uši vystreté. Výborne. Rozmnožíme obe dolné končatiny. Dôležitý cvik je to pretože samozrejme môže pacient aj takýmto štýlom troška cvičiť úklon chrbtice. Takže ideme s ľavou hornou končatinou a ľavú ruku prisúvame smerom k pravej, vytiahnem sa. A to isté vykonáva aj s ľavou dolnou končatinou, priťahuje ju súčasne k pravej. A znova rozmnožím, rozpažím, výborne. A ideme na druhú stranu. Pekne pomaly priťahujem, vytiahnem sa do diaľky, podržím v tej krajnej polohe, výborne. Nezabúdam dýchať, znova rozmnožím, rozpažím a ideme ešte raz. Na pravú stranu vytiahnem sa do diaľky, výborne. A znova rozmnožím, súčasne rozpažím a ideme na druhú stranu a podržím, výborne. Vrátim sa smerom späť do stredu, spojím dolné končatiny, opriem sa rukami zhruba vo výške pliec. Je to veľmi výhodný cvik, lebo cvičíme vlastne záklon a napriamenie chrbtice a snaží sa pacient akoby odtlačiť od podložky, výborne, a vrátim pomaličky späť, oddychnem, uvoľním. Dôležité je znova, aby teda panva zostávala celá na podložke. Zase môže trebárs niekto z rodinných príslušníkov, povedzme, panvu fixovať. A idem, otlačím sa, záklon, výborne, a vrátim späť, výborne, a ešte raz, záklon, výborne, tlačím panvu smerom dole a vrátim späť, uvoľním, výborne, uvoľním horné končatiny, uvoľním plecia, výborne. Dáme ruky v tyl, za hlavu, výborne, hlava spočíva na čele, to je ono. A snažíme sa zase, dolné končatiny ostávajú na podložke a snažíme sa zdvíhať hlavu aj horné končatiny od podložky hore. Dívam sa teraz dole stále. Dole, záklon, výborne, a uvoľním. Uvoľním aj horné končatiny, oddychnem, výborne, uvoľním. A znova zatiahnem brúško, stabilizujem krížovú oblasť a môžem zase s výdychom. Hlava pozerám dole, výborne, to je ono. A vrátim späť, uvoľním, výborne. A ešte raz. Dívam dole, bradu prisuniem, to je ono, krásne. A uvoľním, vydýcham. Takže zdvihneme obidve horné končatiny a zatiahneme lopatky smerom k sebe a dole k chrbtici podržím a uvoľním. Ramená pozorne priťahujem k ušiam. Ramená ťahám dole od uší a znova pritiahneme smerom k sebe s výdychom, podržím a uvoľním úplne. Výborne, a nadzdvihnem celé horné končatiny aj ruky a lopatky ťahám smerom k sebe a dole k chrbtici podržím a uvoľním, povoliť, výborne,
a ešte raz zdvihnem, zatiahnem, podržím, výborne a uvoľním, výborne. Nesmierne dôležitým je správna východisková poloha, to znamená správne nastavenie horných končatín a dolných končatín. To znamená, že zápestný lakťový kĺb musia byť v jednej línii s plecovým kĺbom, kolenný kĺb musí byť v jednej línii, to znamená pod bedrovým kĺbom, musí byť pravý úhol vlastne medzi trupom a stehnom a medzi stehnom a predkolením. Sú to vlastne 3 základné cviky, ktoré sú zamerané na pohyblivosť chrbtice v jednotlivých oblastiach, v jednotlivých segmentoch a vykonávajú sa v 4 základných polohách, takže ukážeme 1-2 polohy. Zameriame sa teraz vlastne na ten nádych, vyhrbenie, pozriem na stehna, vyhrbím a prehnem tú chrbticu, pozriem dopredu, lakte vystreté, výdych, výborne. A znova idem pekne, nádych, vyhrbím, výborne, pozriem na stehna, krásne a idem pekne, výdych, prehnem tu na dolnej časti chrbtice. Sústredím sa, nádych, vyhrbím, výborne. A výdych, výborne. Dôležité je, aby pacient udržoval panvu v stabilnej polohe. Dobre, nastavíme znova troška krčnú chrbticu. Krčná chrbtica musí byť vlastne v predĺžení ostatnej chrbtice. Zameriame sa teraz na tú rotačnú zložku. Zase panva musí byť stabilná. Ideme s pravou hornou končatinou do strany. Pozrieme za rukou. Nádych. Otvorím hrudník. A výdych. Výborne. Zatiahnuté brúško, stabilizujem driekovú, zase pozriem za rukou, nádych, dotiahnem do krajnej polohy a výdych. Zase je nesmierne dôležité sa koncentrovať na daný cvik a ideme do strany, nádych. Výborne, to je ono. A vrátim späť. Výdych, ramena od uší. Výborne. A ešte raz nádych a výdych. V tejto polohe sa zameriavame na hornú časť driekovej chrbtice a na prechod driekovej a hrudnej chrbtice. Môžeme samozrejme potom aj obmeniť. Dáme znova polohu východiskovú na predlaktie. Znova je nesmierne dôležité lakte na šírku ramien, lakte musia byť umiestnené pod ramenným kĺbom, zase aj kolenné kĺby umiestnené pod bedrovým kĺbom, správne nastavenie krčnej chrbtice, výborne. Toto je už zamerané vlastne na hrudnú chrbticu a znova začíname pekne nádych, áno, kde ide o to prehnutie, výborne a výdych. Driekovú teraz držím krásne. A znova nádych, pozriem na stehna, výborne. A prehnem. Výdych, výborne. A ešte raz nádych, výborne. A prehnem. A výdych, výborne. Dáme do strednej polohy. A znova ideme s tou rotačnou zložkou. Pokrčenú, zdvíhame hore, pozriem nádych. Výborne. A výdych. Zase panva ostáva stabilná. Nádych, pozriem za rukou, za dlaňou. Výborne. A výdych. Výborne. A ešte raz nádych. A výdych. Výborne. A ešte raz nádych. A výdych. Výborne. Môžeme ísť ešte aj do úklonu. Vytočíme nohy.
doprava, pozriem cez plece a dám znova do východiskovej polohy. Držím stabilne, idem na druhú stranu a znova pozriem cez plece, výborne. A druhá strana, výborne. A uvoľníme, výborne, uvoľníme. Dôležitý je východisková poloha, vzpriamený sed na pätách a ideme pomaličky s loptou a s trupom sa posúvame dopredu, snažíme sa napriamiť chrbticu, hlavu a krčnú chrbticu držím v strednom postavení, panva zostáva na pätách, snažím sa akoby pretlačiť troška tú hrudnú kosť smerom dole, potom povolím hlavu, povolím lakte a oblúkovitým pohybom vraciam späť do východiskovej polohy. Výborne. A ešte raz. Výborne. Hlava v strednom postavení, pretlačím, ako by som sa chcela tou hrudnou kosťou dotknúť. Uvoľním celé telo, pokrčím v lakťoch a oblúkovitým pohybom vraciam smerom späť. Výborne, môžeme to skombinovať aj s pohybom do strán. Ideme smerom doľava. Výborne. Vytiahnem sa čo najďalej, výborne. A vrátim znova cez ten oblúkovitý pohyb. A napriamím. Výborne. A to isté smerom doprava, hlava, krčná chrbtica v strednom postavení. Uvoľním, povolím aj lakte, hlavu a vraciam smerom späť a napriamím. Výborne. Ukloníme hlavu, posunieme loptu a ukláňame a vyťahujeme sa do strany. Výborne. A vrátime smerom späť. Môžeme skúsiť aj tu na ramena dole. Pekne nádych. A dlhý, plynulý výdych. A ukláňam. Výborne. A vrátim späť. Potom samozrejme môžeme vymeniť na druhú stranu. A znova ideme nádych. A s výdychom ukláňam hlavu aj trup. Výborne. A vrátim pomaličky späť. Rovno. A ešte raz. A s výdychom. Výborne. A vrátim späť. Tento cvik je určený na vytiahnutie ohybačov bedrového kĺbu. To znamená, že pacient je v takom akoby poloklaku a súčasne predkláňa celý trup dopredu, zatiahne brušné svaly, stabilizuje krížovú oblasť a pretlačí akoby panvu smerom vpred. Teraz je účinok na pravej strane, na pravom ohybači, ramena tlačím dole, na pravom ohybači bedrového kĺbu. Vydrží v danej polohe, výborne, a vráti pomaličky späť. Vymení dolné končatiny. Znova je veľmi dôležitá správna východisková poloha a nastavenie. A znova nastavenie krčnej chrbtice, celkovej chrbtice, zatiahnuté brušné svaly, neprehýba sa v krížovej oblasti, nastavenie panvy. Áno, a účinok je v tomto prípade na ľavej strane, čo sa týka ohybača bedrového kĺbu. Výborne. A vrátim späť. Výborne. Ďalšími skrátenými svalmi sú ohybače kolena. Tie takisto môže pacient veľmi dobre vytiahnuť v domácom prostredí. Ľahne si na chrbát.
keď má doma, môže využiť či už teraband, alebo si zroluje nejakú dlhšiu osušku alebo deku, dá cez chodidlo jednej dolnej končatiny, uchopí, výborne, a pomaličky vytiahne, zase panva, je pekne rovno, spočíva celá na podložke, môže to kľudne, ramená sú uvoľnené, môže to skombinovať s dýchaním, môže urobiť nádych nosom a s výdychom ešte pritiahnuť. Výborne. A ešte nadýchnem a vydýchnem. Výborne. A pomaličky uvoľním. Môžem vymeniť. Znova vytiahnem, alebo len v danej polohe vydrží. Vystreté kolienko, ramená uvoľnené. Výborne. Druhá dolná končatina vystretá. Výborne. A povolíme pomaličky a uvoľníme. Výborne. Takže dôležitá je zase východisková poloha, krokové postavenie, predná dolná končatina je mierne pokrčená, zadná dolná končatina je vystretá, horná končatina je vlastne celým predlaktím opretá buď o skriňu, v tomto prípade je to o zárubňu, je tu pravý uhol medzi pážou a medzi trupom a pacient mierne prenesie váhu dopredu, tak, zadná dolná končatina je vystretá, tak, aby cítil ťah v tomto prípade v oblasti ľavého prsného svalu a v tejto pozícii zotrvá, vydrží. Môže prípadne aj v tejto pozícii troška akoby nadýchnuť, vrátiť späť, výborne, uvoľniť a vydýchnuť. Dôležité je zatiahnuť brušné svalstvo, aby stabilizoval krížovú oblasť, aby sa neprehýbal v driekovej oblasti a aby v osovom postavení, v strednom postavení držal hlavu a krčnú chrbticu. Výborne a Takže začneme prvým cvikom. Dobre, trošička predsuniem a pomaličky urobím zásun, akoby bradu pritlačím, jemne pritiahnem ku krku. A ešte vysuniem, výborne. Jedná sa vlastne o napriamenie krčnej chrbtice, výborne. A ešte a posuniem, výborne, smerom vzad. A ešte a pritiahnem bradu, pozor, nedvíham ramená. Ramená aj telo ostávajú stabilné. Jedná sa vlastne iba o pohyb v samotnej krčnej chrbtici. A zásun. Výborne. Ďalej môžeme zaradiť aktívne cviky, ktoré sú zamerané na udržanie pohyblivosti, napríklad s rotačnou zložkou. Otočím hlavu smerom na stenu. Výborne. A vrátim späť. Pozor, nezakláňam hlavu. Výborne, otočíme smerom ku dverám. Ramená zostávajú stále stabilné a vrátim späť. Môžem kombinovať aj s dýchaním. Nadýchnem a vydýchnem. Výborne, nezakláňam. Držím spriamene. Nádych a výdych. Výborne. A ešte nadýchnem a vydýchnem. Výborne. Ďalej môže pacient vykonávať napríklad polkruhy, ako by bradou opisoval polkruh po hrudníku. Výborne. Dokončím pohyb. Pozor. Telo, trup a ramená ostávajú stabilné. Výborne. Pekne pomaly. Precítim celý pohyb. Výborne. A na druhú stranu. Výborne. A vrátim do východiskovej polohy. Takže uchopíme pravou rukou na ľavej časti na spánku hlavu, ukloníme. Pozor, rameno nedvíham. Ľavé rameno tlačím smerom dole
A môžeme hlavou jemne zatlačím do pravej ruky, ako by som chcel hlavu vrátiť smerom späť. Nadýchnem nosom, uvoľním a vydýchnem pomaly a nechám hlavu klesať. Netlačím príliš silno. Z tejto dosiahnutej východiskovej polohy zopakujem, zatlačím, nadýchnem, výborne a uvoľním a vydychujem pekne pomaly. Počkám, výborne a znova len jemne zatlačím, nadýchnem a uvoľním a vydýchnem. Výborne, pomaličky vrátim späť. To isté môžem vykonať na druhú stranu. Hlava v strednom postavení, výborne. Ukloním na opačnú stranu. Pravé rameno tlačím dole a znova jemne zatlačím do ruky. Nadýchnem nosom, pozor na toto rameno. A uvoľním a dlhý výdych cez ľahko pootvorené ústa. Výborne. Z dosiahnutej polohy znova jemne zatlačím, nadýchnem a uvoľním a dlhý výdych. Výborne. A znova zatlačím nádych, uvoľním a dlhý výdych, nechám sval zrelaxovať. Výborne. Cvik môžem zopakovať 3 až 5 krát na každú stranu. Výborne. Predkloníme hlavu, ruky dám na tyl. Výborne. Ramená a lakte dolu. Výborne. A znova teraz zatlačím do rúk, ako by som chcel znova vrátiť hlavu späť. Nadýchnem a uvoľním a vydýchnem. A vlastne vyťahujem svalstvo na zadnej strane krku. Zase jemne zatlačím nádych nosom a úplne uvoľním, vydychujem dlhý výdych. Z tej polohy, ktorú som dosiahla, znova cvik zopakujem ešte raz. Zatlačím, nadýchnem a uvoľním a dlhý výdych, výborne. A vrátim a dlhý výdych. Výborne, stačí. Výborne, stačí. Pripažíme horné končatiny. Sedna v lopte zostáva. Pacient upaží horné končatiny. Dlane smerujú vpred. Palec pravej ruky smeruje dole. Palec ľavej ruky smeruje hore. Teraz vytočíme hlavu smerom doprava. Ideme nádych. A s výdychom vymením ruky a pozriem na ľavý palec. Nádych a výdych a vymením. A ešte pomaly nádych a výdych, ramená tlačím od uší, výborne. Nádych a pozriem na pravý palec, výborne. Ramená uvoľním. Nádych a na ľavý palec a uvoľním, pripažím. Výborne.